moc dlho sa muselo čakať na to prvé víťazstvo, čo bude. Tak čakali sme dosť dlho, ale sme radi, že už sme to konečne prelomili, lebo už aj predtým sme mali náznaky, že už to konečne neprelomíme a dneska to už konečne prišlo na čas. Aj tréner hovoril, že si bol najlepší na ihrisku, cítil si to aj ty tak, aj nám sa zdalo, že ti to išlo. Tak najlepšie to by som nepovedal, tak snažil som sa pomôcť mužstvu a som rád, že to tam padlo aspoň raz a že sme nedostali gol. Čo hovoríš o tej tvojej šanci do prázdnej brány, to by malo padnúť asi? To by malo padnúť, mi lopta odskočila a už som to nedočahol, ale musím na tréningu viac popracovať na takýchto veciach. Ako si videl tú penaltovú situáciu práve po tvojej petičke, myslím, že to bolo? No tak ja som videl, že to bola čistá ruka, možno by lopta išla do brány a bol by už z toho gol, ale tak som rád, že sa to odpískalo a bol gol z toho. Posledné zápasy hráte naozaj čoraz lepšie, teraz konečne už aj body prichádzajú, pôjde to tak ďalej? Tak ja verím tomu, že áno, toto sme potrebovali víťazstvo a už sa to dúfam, že rozbehne.